Paríž 2024, 33. olympiáda, od 26. júla do 11. augusta vo Francúzsku. 13. septembra 2017 v Lime, hlavnom meste Peru, pridelil Medzinárodný olympijský výbor Organizáciu olympijských hier 2024 a 2028 Parížu a Los Angeles, keďže neboli iní kandidáti. V roku 2017 bola podpísaná olympijská partnerská dohoda medzi týmito dvoma mestami. Stalo sa tak prvýkrát v histórii olympiád. Po tretíkrát zorganizuje Paríž olympijské hry. Podľa organizátorov pôjde o hry rovnosti, rozličnosti a ekológie. Táto olympiáda nadväzuje na všetky predchádzajúce olympijské hry a cez program Heritage, teda dedičstvo, pokračuje v ich príbehu, ktorý začal v roku 1896. Okrem toho, 70% miest, na ktorých sa uskutočnia súťaže, sú už vystavané a 25% z nich budú dočasné. Francúzsko tiež poprvýkrát usporiada aj paralympijské hry. Ráta s tým, že by mohli tieto hry zhromaždiť 4350 športovcov zo 182 rôznych krajín. Olympijské hnutie. Pritika Pavat. Pritika Pavat sa stretla prvýkrát so stolným tenisom Pondicherry v Indii ešte predtým, ako sa presťahovala so svojou rodinou do Francúzska a ako sa prihlásila do klubu La Raquette, teda raketa v Saint-Denis. V 9 rokoch získala svoj prvý titul majsterky Francúzska v kategórii dorastenci a v roku 2015 sa prihlásila do klubu Île-de-France. V 12 rokoch sa stala majsterkou Francúzska medzi juniormi. Na majstrovstvách Európy v júli 2018 získala 4 medaily. V roku 2019 vyhrala na Open de France mladistvých Metz 2 zlaté medaily. Počas juniorských majstrovstiev sveta v Thajsku, ktoré sa konali v decembri 2019, získala Pritika Pavat s Camille Lutz bronz vo štvorhre. V marci 2020 vyhrala majstrovstvá Európa v kategórii do 21 rokov a v apríli 2021 sa kvalifikovala na olympijské hry do Tokia. Ako členka skupiny Generation, teda Generácia 2024, sa Pritika Pavat ukázala v kampani pre budúce olympijské a paralympijské hry v Paríži. Dnes je Pritika Pavat profesionálkou a je vo Francúzskom národnom inštitúte športu, odbornosti a výkonnosti INSEP, ktorý podporuje elitných športovcov vo všetkých športoch. Ďaka svojim vyhláseniam a kariére sa presadzuje v súlade s hodnotami olympizmu. Basketbal. Na olympijských hrách v Berlíne v roku 1936 sa do oficiálneho programu mužov pridal basketbal a o 40 rokov neskôr ho pridali aj do programu žien. Paralympiáda. V Paríži v roku 2024 bude logo olympijských hier po prvýkrát spoločné pre olympijské aj paralympijské hry, aby sa zdôraznilo prepojenie medzi Medzinárodným olympijským výborom a Medzinárodným paralympijským výborom. Organizačný výbor zorganizuje výnimočne aj olympijské, aj paralympijské hry a všetci sponzori zabezpečia finančnú podporu pre obe podujatia súčasne. V roku 2024 zorganizuje teda Paríž a Francúzsko po prvýkrát v ich histórii paralympijské hry a s nimi 22 paralympijských športových disciplín, ktoré budú zahrnuté v programe.